Čus lidi, v dnešnom videu ideme hrať Brawl Stars a Koltíkom. Ja som napýtala, ako spraviť YouTube kanál. Dúfam, že dáme aspoň 5 odberateľov za mesiac, lebo chcem aspoň tých 5 odberateľov, tak prosím 5 odberateľov. Začínam ja radšej zdrhám na BMO, ako viem, ako Koltíkom ho určite dám, ale som taký moc, že ho nedám. No, stále nehovor, že dobre. Proti nás je srdža! Dneska! Ty vole! Ja som dostal asi na mleno, ale... Aha, tak... On asi dostal. To je jedno, asi to rageoval. Ale to je jedno. No, ideme ďalej. Top 6. Aby sme dostali plus. No, skúsime to zahrať ako dobre. No, proti nám je tento, tak to máme win. Asi teammatey. Ale nie teammatey. Ty vole, nie! Tak veľmi som ho nedal, no. Asi jedno. Tak, na video je to všetko, tak dajte odber a like, tak čaute.